Dnes sa pozrieme na Budapešť a pokúsime sa mestu porozumieť. Čo sa kde nachádza a čo môžete robiť v jednotlivých častiach. Budapešť rozdeľuje rieka Dunaj. Jedna strana mesta je Budín, po maďarsky Buda, a druhá Pešť. Je ľahké si to zapamätať, ak čítate zľava doprava. Buda je vľavo a Pešť je na pravej strane. Rozdiel jednotlivých častí pocítite hneď. Buda je plná kopcov a Pešť je v podstate rovina. Hoci si mnohí myslia, že Budapešť vznikla spojením dvoch miest Buda a Pešť. V skutočnosti sa zjednotili tri mestá. A to Buda a Pešť a taktiež menšie mestečko Óbuda, čiže Starý Budín. Keby sa názvy všetkých troch spojili, Óbuda Budapešť by znelo divne. Preto vznikol radšej jednoduchší názov, a to Budapešť. Najprv preskúmame väčšinu centra na peštianskej strane Dunaja a navštívime niektoré z najdôležitejších historických pamiatok. Našu cestu začneme na juhu peštianskej strany pri mestskej tržnici. Milujem návštevy tržníc v mestách, ktoré objavujem, pretože poskytujú dokonalý prehľad o chutiach krajiny. Keď opustíte tržnicu, určite sa prejdite k mostu Slobody, po maďarsky Szabadság híd. Je to jeden z najunikátnejších mostov v Budapešti vďaka svojej výraznej zelenej farbe a klasickému dizajnu. Dunaj tu prekračujú aj ikonické žlté električky. Jedna zaujímavosť. Ak sa pozriete na bulvár pred Veľkou tržnicou, ten v tejto časti Budapešti tvorí akýsi polkruh. Práve tam kedysi stáli staré mestské hradby Pešti. Dodnes môžete vidieť ich zvyšky, ktoré sú súčasťou novších budov. Ako pokračujeme v ceste na sever, skúmame ulice a obdivujeme architektúru. Sme na známej Váci Úca. Alžbetin most. Po maďarsky Erzsébet híd. Je pomenovaný po Sisi kráľovnej Alžbete, manželke Františka Jozefa I. Dorazili sme na Dunajskú promenádu. Dlhý úsek pešej zóny pozdĺž rieky, kde si môžete vychutnať naozaj príjemné výhľady na hrad a žlté električky jazdiace okolo vás spolu s milými sochami. Koncertná sieň. Hneď za koncertnou sieňou na Verešmarty tér sídli jedna z najelegantnejších kaviarní Európy. Café Žérpo. Už od 19. storočia je symbolom luxusu a špičkového cukrárskeho umenia. Reťazový most. Bol to úplne prvý stály most, ktorý spojil mestá Buda a Pešť. Bazilika svätého Štefana. Pomenovaná je po prvom maďarskom kráľovi. Ak pôjdete dovnútra, môžete tam nájsť aj pravú ruku svätého Štefana. Uchováva sa tu ako relikvia. Najkrajší pohľad na baziliku je z ulice Lazár Úca. Bazilika odtiaľto vyzerá ešte majestátnejšie.
Na námestí Slobody po maďarsky Szabadság tér stojí maďarský parlament. Maďari ho volajú aj Országház. V doslovnom preklade dom krajiny. Určite viete, že je to jedna z najslávnejších budov v Budapešti. Díszerség! Halt! Hoss! Hátra! Halt! Nézd Irány utánam! Lépés! In! Dúj! Na výzdobu interiéru sa použilo približne 40 kg zlata. Môžete ísť aj dovnútra, lístky si však kúpte vopred. Táto slávna neogotická budova je jednou z najväčších parlamentných budov na svete a je ikonou mesta. Toto boli zatiaľ tie najobľúbenejšie oblasti Pešti, no stále existujú ďalšie zaujímavé miesta, ktoré môžete objaviť. Než sa však vydáme ďalej, ak považujete toto video za užitočné, dajte like alebo napíšte komentár, aby sme oslovili viac ľudí. Ďalšou oblasťou, ktorú navštívime, je oblasť Hradného vrchu, po maďarsky Várhegy. Hradný vrch sa nachádza na strane Budína. Ak chcete ísť hore na kopec, môžete tak urobiť viacerými spôsobmi. Jednou z možností je autobus, taxík alebo cesta pešo. Omnoho atraktívnejšou možnosťou, ako sa dostať na Hradný vrch, je však lanovka. Hradná štvrť je zapísaná na zozname svetového dedičstva UNESCO. Začneme pri jednej z najikonickejších budov na jej južnom konci, a to pri Budínskom hrade, po maďarsky Budavári Palota. Keď pôjdete k hradu cez Habsburskú bránu, určite sa zastavte a obdivujte výhľad na Dunaj a Pešť. Možno tu nájdete aj jednu z miniatúrnych sôch. Ak sa budete v Budapešti pozorne pozerať okolo seba, nájdete ich omnoho viac. V hradnom areáli nájdete fontánu kráľa Mateja. Pripomína legendu o krásnej Ilonke, ktorá sa zamilovala do kráľa v poľovníckom prestrojení. Keď zistila, že s ním nikdy nebude môcť byť, puklo jej srdce od žiaľu. Ďalšou zastávkou je úžasný Matejov kostol, po maďarsky Mátyáš templom. Kostol je zasvetený Panne Márii, ktorá je patrónkou Maďarska. Hoci je oficiálne zasvetený Panne Márii, názov Matejov kostol dostal podľa kráľa Mateja Korvína. Slúžil ako hlavné miesto korunovácií uhorských kráľov. Viaže sa k nemu aj legenda z čias osmanskej nadvlády. Tá hovorí, že počas obliehania Budína sa v dôsledku výbuchu zrútila stena, za ktorou bola zamurovaná socha Panny Márie.
Jej náhle zjavenie pred modliacimi sa Turkami vraj úplne podkopalo ich morálku a mesto bolo krátko na to dobité kresťanskými vojskami. A teraz sme pri rybárskej bašte. Väčšina dolných terás a chodníkov je prístupná zadarmo po celý deň. Spoplatnené sú len najvyššie veže a balkóny, aj to len počas dňa. Večer a skoro ráno sú voľne prístupné. Najkrajší výhľad na budovu parlamentu je práve odtiaľto počas východu alebo západu slnka. Rybárska bašta je pomenovaná po cechu rybárov, ktorí boli zodpovední za obranu tejto časti hradieb. 7 veží, ktoré vidíte, reprezentuje 7 maďarských kmeňových náčelníkov, ktorí prišli do Panónskej panvy a založili dnešné Maďarsko. Bašta je nesmierne populárna medzi filmármi a hudobníkmi. Natáčali sa tu scény do viacerých filmov a videoklipy tu mali napríklad Selena Gomez či Ellie Goulding. Vďaka svojmu vzhľadu je tiež najčastejším miestom v Budapešti, kde dochádza k zásnubám. Doteraz sme hovorili o pamiatkách, ale možno si chcete odýchnuť od mestského ruchu. Našťastie, kúsok od centra nájdete na Dunaji Margitin ostrov po maďarsky Margit-sziget. Je to oáza pokoja s množstvom zelene, kúpaliskom s rôznymi bazénmi a dokonca aj termálnou vodou. Môžete sa tu povoziť na šliapacích autíčkach a jednoducho relaxovať. Samotný ostrov je dlhý menej ako 3 kilometre. Ak sa vám nechce kráčať, prenajmite si elektrické autíčko, ako sme to urobili my. Ďalšou zelenou plochou, o ktorej sme ešte nehovorili, je vrch Gellért. Nachádza sa južne od hradnej štvrte. Je to vysoký kopec s ikonickou sochou Slobody na vrchole. Hneď pod vrchom Gellért sú slávne kúpele s identickým názvom Gellért. Najlepší spôsob relaxu v Budapešti, hlavnom meste termálnych vôd, je návšteva kúpeľov. Slávne termálne kúpele Széchenyi. Sú to najväčšie liečebné kúpele v Európe s viac ako 100-ročnou históriou. Ponúkajú rôzne vnútorné aj vonkajšie bazény s rôznou teplotou vody. Kúpacie čiapky sú povinné len v plaveckom bazéne, v bežných relaxačných bazénoch ich nepotrebujete. Čo však určite potrebujete, sú šľapky. Sú povinné všade. Széchenyi kúpele sa však nachádzajú v historickom mestskom parku, po maďarsky sa to volá Városliget. Tu môžete pokojne stráviť celý deň. Bol to jeden z prvých verejných parkov na svete. Hrad Vajdahuňad je mixom rôznych architektonických štýlov z histórie Maďarska. Je inšpirovaný skutočným hradom, ktorý sa dnes nachádza v Rumunsku v Transylvánii a volá sa rovnako. Hrad Huňad. Teraz sme na námestí hrdinov so sochami dôležitých kráľov a štátnikov. Odtiaľto vedie späť do centra slávna Andrášiho trieda. Námestie bolo postavené pri príležitosti príchodu Maďarov do Karpatskej kotliny. Jeho dominantou je 36 metrov vysoký stĺp, na ktorého vrchole stojí archaniel Gabriel. Pod stĺpom sa nachádzajú jazdecké sochy 7 kmeňových náčelníkov a v polkruhových kolonádach za nimi sú umiestnené postavy najvýznamnejších uhorských kráľov a hrdinov. Námestie z oboch strán lemujú múzeá. Ak budete na námestí hrdinov, určite zájdite na susedné etnografické múzeum. A keď hovorím, že máte ísť na múzeum, myslím to doslova priamo na jeho strechu. Táto budova patrí medzi najmodernejšie a architektonicky najzaujímavejšie stavby na svete. Jej najväčšou atrakciou je totiž obrovská, verejne prístupná zelená strecha, ktorá slúži ako netradičný mestský park. Moderná architektúra sa tu dokonale prepojila s prírodou. Ak chcete vidieť, kam toto mesto kráča, musíte sa pozrieť južnejšie.
Tam, kde k nebu stúpa sklenená väža Mall Campus. So svojimi 143 metrami je to v súčasnosti najvyššia budova v Maďarsku. Práve tu, na vrchole otvorenej terasy Skydeck, pochopíte, prečo Budapešť miluje celý svet. Pod nohami máte mesto ako na dlani od kľukatého Dunaja až po vzdialené Budínske vrchy. No to, čo vás očarí najviac, je puls pod vami. Práve teraz tu vzniká Budapart. Úplne nová, moderná štvrť 21. storočia. Budapešť sa už nepozerá len do svojej slávnej minulosti. Z vrcholu budovy MOL sa pozerá priamo do budúcnosti. A verte mi, ten výhľad stojí za to. Dúfam, že vás toto video inšpirovalo k návšteve Budapešti. Ak chcete vidieť viac, pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite na odber. Dúfam, že váš výlet do Budapešti bude úžasný. Vďaka za sledovanie, ahojte.